Samária, alebo dnes, ako je hovoríme, domov sociálnych služieb a rehabilitačné stredisko, vznikla v roku 1998. Čo sa v tom roku dialo? Ako vlastne prebiehalo založenie Samárie? A čo tomu predchádzalo? Vy ste stáli pri zrode Samárie, tak poďme sa vrátiť v čase. Tak vlastne vrátime sa k tomu, že v roku 1997 som sa stala riaditeľkou, to bola vtedy Bratislavská katolícka charita, pretože bola mestská charita. A vlastne my sme si museli urobiť nejaký výhľadový plán, museli sme si nejak rozdeliť financie, ktoré sme vôbec ani nemali, samozrejme vtedy. Ale tým, že vlastne charita vtedy mala svojím spôsobom vo vlastníctve aj nemala tento dom, tak vlastne sme sa rozhodli, že urobíme tu niečo, čo by bolo veľmi užitočné. A hovorila som s pani doktorkou Štempelovou na túto tému. Obidve sme vlastne pôsobili dlhé roky v psychiatrii, ako klinickí psychológovia na psychiatrii, či už v pobytovom zariadení alebo na ambulanciách. A vedeli sme, ako to je s ľuďmi, ktorí sú mladí, ktorí ochorejú na ťažkú chorobu schizofréniu, kde ten návrat do stavu pred viac menej nie je možný. Keď sa povie Samária, mi napadne také slovo, že komunita. Je to vlastne nejaká skupina ľudí, ktorí majú niečo spoločné a je to nejaké miesto, kde sa cítim byť súčasťou kolektívu. Keď človek nechodí do práce, tak je to ťažké a v Samárii je taký dobrý sociálny kontakt, by som povedal. Ten personál je tu veľmi milý, príjemný. Aj klienti sú príjemní. V Samárii nachádzam priateľov, bezpečné prostredie. Samária mi dala pocit, že niekam patrím. Častokrát človek, keď ho takýmto spôsobom trápi tá duša, tak má pocit možno, že je sám. A práve tým, že sa stretne s ďalšími takými osôbkami a zistí, že sa dá s tým žiť a možno spozná nejaké svoje nové možnosti alebo takisto aj hranice možno, a že si povie, že toto už pre mňa je zaťažujúce, ale možno práve to všetko potrebuje si pomenovať v takomto prostredí, ktoré je podporujúce a je tu tým odborníkov, ktorí ho v tom budú sprevádzať. Takže preto si myslím, že je to dobré. Ja si uvedomím, že pre mňa je Samária takým veľkým darom. Takže pre mňa osobne, ako počúvam aj klientov, tak myslím si, že aj pre nich, že to aj tak komunikujú. Je to miesto, kde stretávajú ľudí, kde sa cítia prijatí. Často sa tu skloňuje pojem rodina, takže cítia to aj rodinne. A je to miesto, ktoré dáva zmysel štruktúru ich dňu. Ja myslím si, že aj troška to prispelo k takej väčšej tolerancii k inakosti. K akejkoľvek inakosti. To znamená k tomu, že človek je niečím postihnutý a on za to nemôže. Baví ma, keď chodíme do telocvične. Tam hrávam ping-pong a tak. Takže to ma veľmi baví. Potom mám rada také cvičenia na pamäť, že si trénujeme pamäť. Rada chodím na prechádzky. Najviac, čo si cením asi z minulosti nedávnej, je, že sa mi podarilo zamestnať na dovzdovú dobu na 3 roky. A vďačím za to v dosť veľkej miere doslova Samárii, lebo vlastne od toho pohovoru až po niektoré veci, kým som sa do tej práce dostal, mi pomáhali pracovníci v Samárii. Mám kam prísť. Sice mám aj chápajúcu rodinu, ale predsa toto je aj do budúcnosti, že keby sa rodičom niečo stalo,
a sestra je ďaleko, tak sa mám na koho obrátiť aj hneď tej prvej chvíli, že keby som mala nejaký ťažký problém alebo niečo. Pre mňa je Samária miestom, kde som stretla veľmi veľa zaujímavých a pre mňa v mnohých smeroch inšpiratívnych ľudí, ktorí sú naozaj veľmi rôznorodí. Mňa sa aj mnoho ľudí pýta, že ako by som možno definovala tých ľudí a častokrát im ani neviem úplne odpovedať, lebo ma až prekvapuje, akí sú každý rôzny povahami, osobnosťami, ich talentami, tým, čím si prešli v živote. Takže pre mňa je to miestom, kde častokrát čerpám inšpiráciu aj do môjho života. Je to pre mňa taký pocit radosti, že vlastne že sme neboli len my s tou doktorkou Štempelovou a nakoniec s tým našim kolektívom prvotným, lebo veľa sme komunikovali aj s našimi psychiatrami, tými nadšencami, ale že vlastne, že sa vychovalo x ľudí, ktorí prešli aj Samáriou, ktorí vlastne spoznali niečo iné a myslím si, že by vám vedeli povedať, že malo to na ich prežívanie, na ich hodnotový systém vplyv. Že myslím, že keď že má niekto nejaký zdravotné, akože psychické ťažkosti, že by mal si vyskúšať nejaké to zariadenie, lebo myslím, že to pomáha, hej. Zaprial by som Samárii takých dobrých pracovníkov, akí tu sú, odborníci v tejto tematike. A trochu klientov, nie veľa, ale nejakí, aby sa našli. A prajem vám, nech bojujete a nevzdávate sa. Aby boli šťastní z každého úspechu, aby im to dodávalo silu v tých situáciách, kedy rozmýšľajú nad tým, že či to z finančných alebo iných dôvodov má to zmysel, aby si povedali, že má to zmysel a aby sa im darilo. Aby teda naozaj mali radosť z tých klientov a tí klienti, aby mali radosť aj zo Samárie.